Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Elliotom Rostasom. Americký židovský politológ a spisovateľ Norman Gary Finkelstein, ktorého oblasťou výskumu je izraelsko-palestínsky konflikt a politika holokaustu, prináša na túto tému doposiaľ tabuizované videnie. Jeho matka prežila varšavské geto, otec koncentračný tábor v Osvienčime, no mnoho členov ich rodiny bolo zavraždených. Vo svojej šokujúcej knihe Priemysel holokaustu úvahy o zneužívaní židovského utrpenia tvrdí, že Elie Wiesel a ďalší zneužívajú traumu a pamiatku holokaustu ako ideologickú zbraň. Izrael ako jedna z vojensky najmocnejších krajín sveta s katastrofálnou bilanciou v oblasti ľudských práv sám seba obsadil do úlohy štátu obete, aby získal imunitu voči kritike. Finkelstein popisuje to, čo nazýva dvojitým vydieraním, či odpudzujúcim gengom plutokratov, chuligánov a mediokratov, ktorým ide len o obrovské právne odškodné a finančné vyrovnanie od Nemecka a Švajčiarska. Takto získané prostriedky putujú do rúk právnikov a organizáciám zainteresovaným v ich získavaní na úkor skutočných a stále žijúcich obetí holokaustu. Téma holokaustu sa stále intenzívnejšie objavuje v médiách, práve preto, aby ťažila z ľudského súcitu a prekrývala a legitimizovala upieranie ľudských práv Palestínčanov, no zároveň odvádzala pozornosť alebo zľahčovala nemilosrdné zachádzanie s Arabmi. Holokaust však nie je len židovská trauma. V koncentračných táboroch našli smrť 100 000 Rómov, zdravotne postihnutých, etnických Poliakov, Rusov, Srbov, Čechov, Maďarov, Slovákov a mnohých ďalších, o ktorých sa buď vôbec, alebo len veľmi okrajovo hovorí. Mimochodom, vie niekto o pamätníku, ktorý by pripomínal obete najväčšej genocídy ľudstva, keď bolo na americkom kontinente podľa odhadov vyhladených 75 miliónov pôvodných obyvateľov? Mlčanie. 120 sekúnd s Tiborom Elliotom Rostasom. Pondelok až piatok v premiére po 11. a v repríze po 18. Viac na www.radioviva.sk.